Šlejchkobylka.sk uvádí film Súboj až na kosť. 2 dní pred turnajom. Výborne, Ela, išlo ti to dneska vynikajúco. Ešte teraz ti dám trošku väčšiu trať, aby si to vedela precvičiť, lebo vieš, len predsa za 2 dní je ten turnaj. Tak vieš, aby si to nejako mala zmáknuté. Dobre, Niky. Po príprave dráhy. Toto má byť ináč vodný priekop. Akože vodný priekop. Ideš, dievča. Poďme. Ideš, dievča. Ahoj, Bieta. Ahoj. Bravózny výkon. Veľmi dobrý čas. Gratulujem ti, môžeš byť medzi najlepšími. Ak teda nebude dráha dlhšia. Po tréningu Dominiky a Lisy. Ten tréning bol super, len škoda, že som zhodila tie 2 prekážky. Bolo by to lepšie. Ja zase musím zapracovať na rýchlosti. Takto ti to poviem. Nepáčia sa mi tieto vešiaky. Dobre, tornádo, tebe možno, hej, ale mne nie. Niky, môžeme využiť dráhu? Jasné. Ďakujem. Bieta, môžeš ísť si zaskakať to, čo skákali dievčatá. Choď. Niky, môžem ísť s lagunou do prírody? Jasné, choď objavovať. Ďakujem. Milá dievča. Bože, tu je jak na koziom vršku. Škoda, že nie sme doma, ale sme 50 km odtiaľ. Toto tiež nazvem kozí vršok, že? Nejaké 2 psy. Poďme rýchlo. Medzi tým na Bietinom tréningu. Nepočula som 2 psy. Išla Mačacou dolinou. Tam bývajú vlky. Fú, našťastie, že som im zdrhla. Ahojte, dievky. Ahoj, Ela. Bože, ja som sa takmer trestla. Babi, aké tak uvažujem, nepočuli ste 2 psy alebo vlky, neviem, čo to bolo. Ja som počula zavíjanie, ale neviem, akého zvieraťa to bolo. A ja som počula, neviem čo. Lebo ja som bola v horách a tam som normálne videla niečo šedé. Na nejakej skale, neviem. A normálne ono to vlčalo, nevidela som mu domu do tváre. Ja som si normálne myslela, že nejaký divý pes. Tak ty si ho videla? Áno, videla. Naozaj idete do výbehu? Ja tornáda vezmem po obede. Aha, lebo ja teraz idem dať lagunu a no tak sa pýtam informačne, že či by tam niekto s ňou nešiel. Laguna, dám ťa asi po obede do výbehu, dobre, dievča? Ja viem, že chceš ísť teraz, slúbila som ti to, ale vieš, teraz nechcem sa mi ani nejako mne. A naobeduješ sa a potom pôjdeš, dobre? Ďakujem, že si ma pochopila, poď. Zabuchni sa. Toto sú ale dvere.
Nevadí, idem za pani Filovo, nech to zabuchne. Ukáž, zabuchnem ti to. Dobre, sú zabuchnuté. Ďakujem, Niky. Na Bietinom tréningu. Zase super proskákané, ale zase tam chýba ten čas, áno. Ideš trošku pomalšie, ideš ako slimák. Videla si Lagunu s Elou, veď ty išli geniálne. Už máš jasné 3. miesto, ak tak, lebo aj Lisa je dobrá. Máš na čom popracovať, idem na obed. Ak teda nechceš ísť so mňou, tak trénuj. Ja budem trénovať. Celý deň. Alinka, žiadne frflanie. Ideme trénovať, poď. Ty si pomalá, nie ja, ty si kôň. Po obede. Bože, ten obed bol výborný. Nechcela si zajsť aj ty, na obed boli špagety. Nie, ja kým ste tu neboli, tak som stihla preskákať toto už aspoň 11 krát. No dobré, ale potom už je len večer, ženy Vlovrant. Mne je to akurát tak jedno. I malinka. Ho, Alinka, ho. Už som to preskákala aspoň 20 krát, idem do prírody sa odreagovať. Ideš so mňou. Tak tu bol videný ten vlk. Ideme sa pozrieť na toho vlčka. No poď. To je ten vlk, Alinka. Alinka. Poď rýchlo, ideme. Zdraj ako život, Alinka. Niky, dám ti hádánku. No dávaj. More je červené. Ryby sú čierne. A pláž je zelená. Čo je to? Fú, to ti ja viem. Počkaj, toto už mi Lisa vravela, ale neviem, čo to je. Do pekla, rýchlo, spomen si. Melón? Správne. Ako si to vedela? No, veď som vravela, že mi to Lisa vravela. Jaj. Trénerky, hore, je vlk. Máš len halucinácie. A prečo by som ako mala? No, lebo trénuješ celé dopoludnie. Ideme, už ma nikto nemá rád. Že vraj nikto nemá rád. To tak zhruba. Ja neviem, či už som magor, či som mala fakt len halucinácie, alebo... Mne nikto neverí. Ale Ele verili. To je proste zákon schválnosti. Prečo ja? Preto sa schovám k nim ako magor, lebo oni sú magori. Aby si ma, vieš, pochopila, Linga. Ale ja neviem, čo proti mne majú, veď som normálna osoba ako oni. Oni sú nenormálni. A hlavne Lisa. Prechvaluje sa, že je dcérou trénerky na ranči. A že je najlepšia. Ja som to najlepšia. Mne nikto neukradne titul majstrine. Na druhý deň. Tréning Dominiky. Pridaj. No dobre. Tak ideme sem. Vy ste, pane. Šikovná. No, dobrá. Výborná, šikovná. Ideme ešte raz. Ideme. Ani jednu sme dneska nezhodili. No,
vlastne predtým. Ale teraz v tomto kole sme žiadne nezhodili. Dobrá. Ideme ešte raz. Ale obrátene. Snehová vločka, ideme. Ó, šikovná. Toto si zaslúži pochvalu. No, poď. Navýšime si to. Tu a tu. Tak. Ideme, dievča. Oj, neboj sa, dobrá. Ale zase len jedna, to nie je zle. Včera sme boli horší. Ideme. Super, tento sektor sme ani jednu nezhodili. Poď, možno to dáme bez chyby. No, toto je to, čo sme minulý kopli do toho kveta. Nevadí. Ideme posledný krát a končíme. Dobre, dievča? Oho, to bolo tesne. Aha, tiež tesne, ale super. Šikovná. Dneska ti dám veľkú pochvalu, snehová vločka. V stajni. Šikovná. Čo dneska sa ti darilo? A veľmi. Ako? Len 2-krát som zhodila. A koľko si trénovala? Možno pol hodinu? Super. A zvolaj dievčata, nech nasedlajú konia, že sa stretneme v aréne. Dobre. Nasedlať konia do arény. Opakujem, nasedlať konia do arény. To platí aj pre bietu. Dobre, tak poď, ideme, dievča. Posedlaní. Ahojte, holky, dneska si jedete losovať čísla, proto sme vás zavolali a dneska si vás otestujeme, že jak skáčete nejaké překážky, aby sme vedeli, v čom jedete a v čom ne. Dobře? Jojo. Tak tady sme vám připravili nejaké štartovní čísla, sú už 4 a vy pojedete na jednom z nich, potom si to připnete na zadek kone a jedete. První si jede vyberať Ela. Dobre, tak ja si vyberám toto. Číslo 4. Yes, idem posledná. Takhle? Jo, super, Elo. Díky. Dále Lisa. Tak ja si vyberám tohle číslo taky z boku. Číslo 2. Dále Běta. Poď. Tak ja si vyberám tohle. Číslo 3. A posledná Dominika a tej zostalo číslo 1. Takže ideš zajtra prvá. Čo? Mňa šľak trafí. Bohužiaľ, také iné pre teba neostalo a dneska prídu dievčatá, tak ich choďte privítať. Áno. A trošku láskavo. No fuj, holky, tady to zapácha. Kto má posratú stáj? Ja ne. Číslo boxu 1. Jedu se kouknout do jedničky. Fuj, tak odtiaľ to vychádza ten smrad. Bože, to je tvá stáj. Pak si ji vyčisti, lebo to zapácha až do restaurace. Už sú tu. Teda prvá várka. Dievčat je tu. Ja som to prekríkla. Ja som také lolo. Idem. Tak, parkujem. Tesne. Vystupovať, dievky. Aj. Bože, prepáč, že som na teba tak ťahnutá. Podstela už nespí. Čo už sme tu? Bolí ma hlava. To máš za to. A za čo? Za to, že si taký otrapa? Dievky, už sa nehádajte a zatvorte niekto tie dvere. Ahojte, ahoj. Si tu. Sorry.
Nevadí, ale Stella už má dneska otrasov dosť. Hej, zoberte výkone. Aký ste to niesli? Prosím ťa, musím si len spomenúť a musím sa spamätať so zemou. Tada, vybrali sme Grace a Laritu, alebo jak sa volá. Jej, Grace! No poď, holka. No, dobrá, Grace. Kto na nej bude jazdiť? Logicky ja. A Stella si vybrala Laritu. Áno, lebo keď som videla Lisu na nej jazdiť, tak to bolo úplne elegantné, tak som si ju vybrala, no. Hej, ideme kouboji. Myši ani netreba sedlo. Hej, Dobre, zakríkla som to, treba. Bože, prečo si to zakríkla? Ja. Podľa Rita ideme. On 2 kroky spravia, ty už spadneš. Podľa Rita. Kde ich môžeme dať? A ja viem, choďte sa spýtať Mailovej. Mailovej, nie skôr Mailovej. Nie, Mailovej. Nedajte pri stajni. Pred chvíľou krikovala bietu. Dobre, idem tam. Poď, Larta. Haló, je tu menom nejaká ženská, menom Mailová. Žena taká tu není. Ale som tu ja, som pani Mailová. Tak to ste vy. Dobre, vás hľadám. Kde mám dať naše 2 kone? Počkaj, rozmýšľam. Toto je táto 4-boxovka plná. Kde mám nejakú 2-boxovku? Ani, že nemáme 2-boxovky, ale máme tak 3-boxovku. Ale ešte máme jeden voľný. Tam, nevadí. Tak kde by sme ich dali? Tam. Odnes ich tam do tých 2 voľných boxov. Ďakujem mnohokrát, pani Mailová. Mailová. Dobre, ja vás budem volať Mailová. Tak do ktorého boxu by si chcela jesť, do tamtoho, nebo do tohle z toho? Vyber si, holka. Do tamtoho? Tak sem poď. Ako sa ti tu páči? Ako ja, keby som to mala popísať, tak celkom dobre. A ty? Ja tiež, len ten box je stiesnený. Na ranči máme väčšie. To je pravda. A po prvýkrát som bola prenesená, takže to bolo pre mňa niečo. Po druhýkrát. No, tak vlastne po druhý. A hodinová cesta ti nevadilo? Trošku. To, že mi treba ísť strašne na vecko. Aj mne. Ja vadí. Tak čo už. Nuda. Dominika, no. A kde je Ela? Chcem sa s ňou, pozdraviť. Je v jazderni s Lisou, ďakujem. Čo? Ja som si myslela, že my 2 sme najlepšie kamarátky. To je divné. Ela. Ahoj, Amanda. Ahoj. Tak dlho sme sa nevideli. 3 dni? Tak 3 dní, no. To je jedno. Teší sa na ten turnaj? Samozrejme, mám šancu vyhrať. Ale nejde tam o výhru. Ja viem, nejde len o to, aby som sa zúčastnila. Chcem vyskúšať túto kobylu, ako by som s ňou mohla jazdiť po závodoch. Jasné. Tak čau. Ahoj. Ahoj, Lisa. Čau. Už si sa pozdravila s Bietou? Ani náznak. Ani si ma nevšimla. Tak to má si riadnu dilemu. Deň turnaja. Vítame vás na dnešnom turnaji, ktorý je prvým parkourovým turnajom v roku 2024. Takže sme veľmi radi, že vás môžeme privítať na turnaji,
kde sa súťaží o titul jazdca najlepšieho z ranča Lindorside. Máš pravdu, Márie. Keď sa pozerám na tie mená, tak sú to veľmi napínavé mená, napríklad taká Bieta Cortésová. Cortésová, čo to táram? Bieta Cinová. A tu vedľa mňa je správkyňa ranča, pani Majlová. A niektorí už naši jazdcov volajú aj Mailová. Ja som Majlová. Nevadí. Potom Lisa Hanoverská, tiež veľmi známe meno. Potom nová jazdkyňa Ela, ktorej priezvitko tu nemám dobre podpísané. A Dominika taktiež. A ktorá nejde bohužiaľ na svojom konovi Koranovi, ale na novom koňovi menom Snehová vločka. S číslom 1 štartuje Dominika a Snehová vločka. S číslom 2 pôjde Lisa a Tornádo. S trojkou zás moja obľúbenkyňa Bieta a Alinga. A s číslom 4 sa nám predstaví Ela a Laguna. Tady zase vidíme trénerky, ktoré sa dohadují. A tady už skandujúcich fanúšikov Goela. Bez ďalšieho okecávania si ukážeme trať. Ideme na vec. Preskočí sa táto prvá prekážka. Tak sa cvála týmto smerom a prejde sa táto kombinácia. Pak sa zase jezdkyňa otočí, preskočí vodný pšíkot, preskočí ďalšiu prekážku. Takže preskočí múr, pak z ďalší kombinácie troch ohrádek, následne nejvyšší překážka, ale to zďaleka není všechno. Ešte je tu ďalší múr a ten je posledný. Prvou na trať nám pôjde Dominika a Snehová vločka. Držíme im palce, nech dopadnú čo najlepšie. Jedeme, holka. Kombinácie. Jeden nejvyšší skok. Uvidíme, jak ho Dominika přejede. A dneska s jednou chybou, ale v dobrým čase. Ona klesna. Škoda, že to nedala, mohla to byť bezchybná jízda. Se zatím postavila na můstek nejvyšší. Bohužel máme nějaké chyby na trati, tak máme reklamu. Ale reklama nám nejde spustiť, tak vám ukážeme klenoty, ktoré dostanú holky. Tak tento stolík s klenotami máme hneď za sebou. Trofej a medaila pre najlepšiu jazdkyňu dnešného dňa. Fialová druhej a červená tretej. Uvidíme, že kto tieto klenoty dostane. Na trať už prišla Lisa a uvidíme, že co nám dneska vyklouzí ona za podívanou. Připravte pozor, tak poď. Začala mnohem agresívněji než Dominika. Ty trenérky tam furt stojí, asi si nevšimli, že už začala soutěž. Dobře, jo, je to dobrý. Jenom s jedným větším zaváháním a neměla úplně dobrý čas, ale jako na Lisu je to OK. Dostala sa až pred Dominiku, takže pre Lisu geniálny výkon. Na trati už moja obľúbenkyňa, sústredená, pripraviť sa, pozor, štart. Začal tak agresívne, oj, jedna zhodená kavaleta. V tej rýchlosti to nevedela ukorigovať, tak vidíme, že spomalila. Tu v tomto rohu zase spomalila.
Zatiaľ to pre Bietu vyzerá hrozne. Oj, Alinka je asi už preskákaná. Už nevládze. Poď, kobila. Aj. Bieta nebude dneska na najvyšších priečkách. Dostala sa zatiaľ na 3. pozíciu. Uvidíme, ako prehovorí Ela. Jeden zhodený tento kocka a jedna zhodená kavaleta. Napravíme škody. Tak, a ide na štart posledná závodnica, ktorá o všetkom rozhodne. Teraz pohľad na skandujúcich divákov. Go, Ela! Poď! Ty to dáš! Tak Ela má určite najväčšiu motiváciu zo všetkých. Iný plagát tam ani není. A už sa nám takmer spúšťa časomíra. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Začala agresívne. Asi kombináciu trénovala čo najviac. Veľmi pekne, rýchlo začala a tak sa to prenieslo aj do tejto. A je to super, bezchybná jazda pre Elu a Lagunu. Ela je dnešnou víťazkou a to Laguna nevie skákať múry. A dala ho síce s väčším zaváhaním, ale dala ho. Ela, super, si najlepšia. Oceňovanie pretekárok je tu a Ela v strede určite aj na najvyššom koňovi. Ale predsa plnokrvníky majú rýchlosť, tak sa to dalo čakať, že asi bude jedna z tých najrýchlejších. A gratulujeme Ele za veľmi vydarený výkon. Už tu máme pani Vilovú, ktorá ide pogratulovať. Dík. Aj Lise. Aj Dominike. A ide pokarhať Bietu. Pravila som ti, nemáš Alinku tak premáhať a ty si ma ignorovala. Ja viem. Mala si menej trénovať. Ja viem. 2 hodiny tréningu ti stačia, nie 4 hodiny tréningu. A Alinku si potom čistia a dávala si ju do výbehu a potom si zase išla. Toto nebolo správne. Predávanie cien má na starosti dneska Niky a určite začíname od 3. Tak, pogratuluje aj ona. Potom k druhej sa dostáva k svojej dcére. Dá stuhu, pogratuluje a ide poslednej. Vezme najskôr medailu a dá ju Ele na krk. A vezme trofej a tu dá tiež Ele do rúk. Pódium. 3. miesto Dominika, 2. miesto Lisa a 1. miesto Ela. Účinkovali trénerka Niky, pani Vilová, pani Majlová, jazdkyne, Bieta, Erika a Hana. Pozreli ste si film s názvom Súboj až na kosť. Ďakujeme za zhliadnutie tohto videa.